Ahojte pri mojom ďalšom vlogu. Dneska by som vám chcel ukázať, ako som si pripravil tento obklad, ktorý tuto používam na tento malý domček. A používam to za pomoci takejto píly stolovej Metabo. Konkrétne takéto drážky si tu robím. Dalo by sa to robiť aj s frézou, ale toto je oveľa rýchlejšie ako s frézou pri toľkých kusov, čiže celý domček som obkladal dosiek, plus medzi to dávam takúto lištičku, zhruba má nejaký centimeter, hrúbku, výšku 6 cm, tieto laty dávam 15 cm vysoké, zdrážam z nich aj hranu, aby tam voda neostala na tom stať, aj to tak krajšie vyzerá. To, kde pôjde odskladová lišta, som to nezafrezoval do gulata až do konca. Keby ste si chceli niečo takéto vyrobiť aj vy, takýto obklad, tak je na to návod. Takže pílu si nastavím zhruba na 4 mm. To je túto stenu a výšku si nastavím zhruba na polku tej dosky. To už som si vymeral predom, pekne si nastavím výšku všetko. V podstate teraz budem s jednotlivými doskami takto prechádzať, to mi spraví jeden zárez, potom si nastavím pílový kútuč na výšku a zase spravím túto hránku. Tým pádom dosiahnem toho, že mi to celý tento kus odtiaľ vypadne. Mám to pekne rovné, zafrezované. Mám tuto z jednej strany a ideme na ostatné. Takže hrana je pekne urobená podľa toho, ako som si to vymyslel, pekne po celej dĺžke, do čoho zapasuje teda táto lišta, aby tie dosky pekne vyzerali. Tak si ich ohradím, mám na to takúto malú ručnú fresku. Do gulata prebehnem a môžem montovať. Takže takto nejako som vyrábal obklad na túto našu stavbu. Bolo to časovo náročné, ale bolo to celkom zaujímavá robota.